pokazil zlak. Ja čítam aj križovky lúštim bez okuliarov, ale za 100 diel. Aby ste si urobili predstavu, je to také smutné pre vás samozrejme, ale ja som po skončení vysokej školy išiel na vojničinu do južných Čiech. A išiel som na Opúšťak práve vtedy a všetky spojenia z Bratislavy. Aj môj muž tam bol na vojne. No. A neskoro v noci som stopoval a vyložil ma kamión tu na, ako je metro. Ja som pešo išiel domov. A keď som bol zhruba tuto niekde na tejto úrovni, tak som počul lietadlo, že ide. A ja tu sa ako domáci poznám, ako tu lietadlá lietajú. A naraz som videl vysvietenú kabínu a nízko, ja som si vtedy povedal, keď ty nejako nízko ideš a šiklo, lebo dráha je tadiaľto. No a potom som... Že oni nevideli dráhu. No to bolo veľmi zlé počasie, veď viete, to bolo... Áno, však hmla, aj pršalo, aj snežilo a bolo vlastne polnoc. To bolo nejakého okolo 1. No a proste len som počul ako náraz, stichli motory a počul som trhanie plechu. A vedel som, že je zle. Ale bola taká tma, že absolútne nebolo vidno, že kde opadol. No a viem, že letisko samozrejme hneď začalo pátranie, ale v tej tme to sa nedalo. Ja som to všetko preštudovala, že ich našli vlastne ich vysvihli až po 14 hodinách. Pretože najprv ako ich nevedeli nájsť a potom keď ako prišli tam, tak bolo tam také blato, že sa nemohli dostať s vozmi, aby ich vytiahli. Ten vrtuľníkom ich videli, no a potom akože ich zobrali až po 14 hodinách ich vyzdvihli stadiaľ. Áno. No viete, vtedy mobily neboli, aj to prístrojové vybavenie letiska bolo iné. Presne, a ešte ILS, čo si tam niečo nebolo v poriadku s tým ILSom. Že buď bolo odstavené, alebo čo neviem už presne, bolo niečo s ILSom. To je taká tá zhoda náhod, také drobnosti, ktoré sa nasčítajú a potom to skončí takýmto spôsobom. Tragicky. No ale však najhoršie, ako bolo to, aspoň v tej správe, čo bolo, ale to som ja vedela už aj tak do súkromia, čo ako rozprávali si medzi sebou tam tí piloti a tak. Tak môj muž a pán Schmidt mali na výškomere mali 0. Ale pán Kládek mal... To mal 40 metrov, ale... Minus 15. Áno, lebo potom ako vlastne zistili, jak zisťovali, oni síce mu to ako nedali k zavineniu, hej. No ale tak on si v Prahe zabudol prestaviť výškomer. Odštartoval. Takže to bola vlastne osobná chyba. No a ešte potom rozprávali, čo mali ešte komunikácie naposledy s vežou, tak tam ešte sa pýtali, že nevedeli jasne, že čo odpovedal, či vidíme alebo nevidíme ako dráhu, ale hovorili, že asi nevidia dráhu, že môj manžel akože tam hovoril, že nevidíme dráhu, alebo vidíme, neboli si istí. No a môj manžel ešte povedal Chladekovi, že aby obleteli letisko, že aby opakovali oblet, hej, no ale on neposlúchol, on to pustil rovno a zobral stranu. Kúsok odtiaľ toto. Keby boli obleteli, tak možno ešte dačo chytia. No ale tak čo už môžeme.